Čas letí a je už skoro 3 roky odvtedy, ako som navštívil jeden tanečný klub v Žarnovici, ale tento klub teda pôsobí aj po iných okresoch a mestách. A som rád, že opätovne môžem privítať pred kamerou Máriu Golovlevu, ktorá je teda zakladateľkou aj teda trénerkou. No a odvtedy sa vám, myslím, odtedy, ako sme sa naposledy takto stretli a rozprávali, sa vám všeličo zmenilo a všeličo pribudlo a teda hovorím aj o rôznych medailách. Tak tí, ktorí nás až tak nesledujú pravidelne, tak len tak v krátkosti predstavme ten váš klub, čo ste zač. Áno, ja som 16. majsterka sveta Európy v latinskoamerických tancoch solo a pred niekoľkými rokmi sme založili tento tanečný klub v Žarnovici, ktorý sa volá Mary Dance, ale pôsobím aj v iných mestách, napríklad v Žiari alebo vo Zvolene, tam máme rôzne tanečné kurzy, ale deti prevažne trénujeme v meste Žarnovica. A mali sme tanečnú prípravu pre tie deti nejaký rok a pred rokom sme začali aj so súťažiami. Takže postupne tie deti sa začali zúčastňovať rôznych podujatí, rôznych súťaží na Slovensku, v zahraničí a musím povedať, že celkom sa im darí v poslednej dobe. No to sa aj o chvíľku dozvieme a nie len od vás, ale aj priamo od detí. Ešte teda povedzme, že koľko vás tak je? Asi ste rozdelení na nejaké skupiny? Áno. My robíme aj párový tanečný šport a je prevažne solo. Latinskoamerické tance, takže máme dievčatá, ktoré tancujú solo, to znamená bez partnera. A máme aj moderné tance, street dance, hip-hop a iné tanečné štýly, takže to sú skupinky, ktoré sú podelené samostatne. Momentálne tým, že párov máme menej, tak oni sú spolu s tými dievčatami na tréningoch, ale dokopy nás bude asi menších detí okolo 15, staršie baby okolo 10, tak nejako, ktoré tancujú moderné tance. Verne. A to rozprávame len tu v Žarnovici? Len tu v Žarnovici, áno. Čiže a minule, aj som teda natáčal, diváci videli, že ste trénovali aj ženy, dospelé. To aj už ženy, teda... aj ženy máme. Dnes bohužiaľ nie sú, oni trénujú v iný deň, ale ich teraz máme mimoriadne veľa, ich je asi 25 až 28, takže celkom sa to rozbehlo. Áno. Dobre, ešte nám povedzte, ako ste v úvodzovkách prežili koronu, teda pravdepodobne ste netancovali. Áno. Keď boli dovolené individuálne tréningy, tak deti trénovali formou individuálnych tréningov, to znamená, že skupiny sme nemohli robiť vôbec. Bolo to obmedzené, ale asi ako pre každú tanečnú školu to bolo dosť ťažké obdobie, ale zvládli sme to. Deti pokračujú tancovať, nikto z nich neprestal, takže ešte viac sa tešili na tréningy potom, po tej prestávke. No boli zabažaní a samozrejme, keď sme boli rok a pol doma, vyslovene zavretí, tak sa im asi aj žiadalo. Dobre, ešte, čo sa vás týka, lebo viem, že aj vy osobne sama o sebe chodíte na rôzne súťaže, alebo to už neplatí? Pred pol rokom som ukončila tanečnú kariéru, vzhľadom na to, že už toho bolo príliš veľa a deti už potrebovali také viac intenzívne tréningy, takže už som to časovo nestihala. Ale v júni som bola na majstrovstvách Európy, tancovala som show a prvé miesto to teda bolo. No, tak. Už pred 3 rokmi som vás chválil, teda aj ľudia, diváci teda videli, že ste máte nespočetne veľa tých ocenení a aj teda samozrejme tých prvých miest, takže v podstate neviem, prečo sa vôbec čudujem. Tak fajn. Povedzte nám teda, diváci sa v tejto chvíli pozerajú na tie deti, ako to tancujú, ako trénujú. Je to pre vás náročnejšie trénovať také malé deti? Alebo ako to vyzerá vôbec taký tréning? No asi ich tam veľmi nemôžete tlačiť do nejakých takých vecí, čo by ste tlačili dospelých. Určite ten tréning je iný a každá veková kategória potrebuje niečo iné. Takže ten tréning sa odlišuje. Samozrejme to, čo učíme dospelé páry, nemôžeme učiť malé deti. Menšie detičky viac potrebujú sa venovať tým základom, my tomu hovoríme, že basic, to znamená technika tých krokov, jednotlivé kroky, aby sa naučili, hej, nejaké také základy, ktoré im pomôžu do budúcna, takže kým nemáme taký pevný základ, nemôžeme robiť nejaké komplikovanejšie veci, takže na to sa sústredíme asi najviac. To sa potom aj na tých súťažiach hodnotí? Práve len taká tá technika? Áno. Technika sa hodnotí vždy, lebo jedna vec je správnosť tých krokov a druhá vec je prevedenie, hej, že technické prevedenie. Lebo aj ten krok sa dá zatancovať všelijako.
Takže... A tam sa teda pri takýchto detských súťažiach nehodnotí v podstate nejaká choreografia alebo niečo podobné, nejaké prvky povinné? Oni majú tie figúry obmedzené, takže nemôžeme dávať nejaké veľmi komplikované, takže v podstate tie deti majú podobné choreografie, či už z nášho klubu alebo z akéhokoľvek iného. Ale keď trénujeme napríklad staršie dievčatá, ktoré budete vidieť dnes vo veku od 13 do 16 rokov, tam samozrejme sa hodnotí už aj tá choreografia, to znamená hudba, lebo tam oni už majú možnosť vybrať hudbu, keď tancujú v skupine. Vyberáme hudbu, postavíme na to nejakú choreografiu, takže tam môžeme sa s tým troška pohrať. Kupko a Monika, vy ste teda súrodenci, aby to diváci vedeli. Ale mňa zaujíma, prečo vy vôbec tancujete? Kto vás na to nahovoril? Nahovorili nás na to rodičia. Mari, vy ste nechceli, hej, tancovať? No, my sme o tom nevedeli, ale proste rodičia nás sem zobrali a sme to vyskúšali a začalo sa nám to páčiť. Aha. Akože niekde pozrieť sa, hej, ako iní tancujú. A potom ste už aj vy chceli. Áno. No a ty, Kupko, ty si ako chlapec, to je ešte pre mňa prekvapivejšie, že? Nie za loptou, ale? No. Prečo si ty chcel tancovať? No lebo Monika tancovala a ako som sa na ňu kúkal, tak potom asi o 2 týždne som to aj tak po boku vyskúšal a sa mi to zapáčilo, tak na ďalší tréning som sa už aj ja prihlásil. A išlo vám to teda, predpokladám, že baví vás to dodnes, aj keď teda tancujete koľko, rok? Alebo koľko to bude? 2. 2 roky už? Áno. Dobre. No lebo o chvíľku sa budem pýtať na to, čo ste, kde ste dostali. Teraz diváci budú vidieť o chvíľku tie medaily rôzne a diplomy. No tak nám porozprávajte, čo vy vlastne tancujete? Čo je to za tanec? Je to nejaký folklór, alebo čo to je? No, sú to také štandardné tance a latinskoamerické. A v štandarde tancujeme valc, valčík, quickstep a v latinskoamerických tancujeme sambu, čaču a jive. No a ty, Kupko, teda povedz, kde ste už boli, kde všade vystupujete najprv, niekde ste súťažili, ale kde ste to ukazovali všade? Boli sme v Martine, vo Zvolene, v Brezne, v Ostrave, v Detve. A v Žarnovici ste nevystupovali? Aj v Žarnovici. Lebo to si nepovedal. Na dňoch mesta. Deti. A dosť, no tak stačí, však za 2 roky si vymenoval tých miest. Aj. No tak teraz sa pochváľte, čo všade ste a hlavne, čo ste doniesli a kde ste to, odkiaľ ste to doniesli? Aké medaily, aké diplomy? No, zo Zvolena sme doniesli bronzovú medailu, z Brezna sme doniesli diplom za 5. miesto, potom sme v Martine za tiež 5. miesto, potom sme boli ešte raz v Martine, tam sme už boli 2. Potom sme boli v Brezne a tam sme boli 3. a 4. Boli sme aj v Ostrave, tam sme boli 1. a 2x 2. A sme dostali aj pohár. A potom sme boli v Detve, tam sme boli zase 3. No a v tej Ostrave to bola asi tá najväčšia, najvyššia súťaž, že? A tam ste najlepšie skončili. To boli takí zlí tí všetci? Tam, že? Či vy ste takí dobrí? No, ani. Áno. Dobre, tak samozrejme my gratulujeme a pozrieme sa ešte na vás. Nájdeme si vhodné miesto, preberieme potom, neboj. Nájdeme si vhodné miesto a tak... Pred chvíľkou sme videli
teda súrodencov, ktorí tancujú ako pár, ale vy tancujete ako solo. Prečo vy nemáte nejakých frajerov? Prečo netancujete s nejakými chlapcami? Kajka nám aj skúsila. Ale solo ju bavilo viac. Najmladšia, áno. A kto to vzdal teda? Ty? Ja. Ty si vzdala, nechceš s chlapcom tancovať? Nie. To sa ti nepáči. Nie, lebo to bolo hrozné. Stúpal mi na nohy a no, také. No to by som ani ja netancoval, keby mi niekto stúpal na nohy. No tak nám ale teda vysvetlíte, čo to je, ako sa dá tancovať samému. To si neviem predstaviť. No povedz. No dá sa tancovať samému, akože je to lepšie, pretože ako, lebo keď si v páre, no tak vlastne... No tak je to oveľa ťažšie, máš potom menej takých tancov, lebo musíš mať také ťažšie kroky, hoci kto ti môže vstúpiť na nohu. Mm-hmm. A tuto si, aj keď si vymyslíte nejaké kroky, tak to nevadí, lebo nemáte partnera, je to jedno, nie? Uh-huh. Či nie je to až tak jedno? No, až nie. Prečo? Nie. Prečo? Pretože môžeme to zatancovať veľmi zle. Môžeme to veľmi zle zatancovať a môžeme potom stratiť na súťaži body. Uh-huh. Čiže tam sú presne predpísané kroky, áno, že čo sa, ako sa má tancovať. Dobre, tak prečo vy vlastne ste sa na to dali? Myslím, na tancovanie. No, mňa to strašne baví, lebo najskôr som sa prišla kúknuť, keď mamina išla tancovať, no tak sme ešte pristihli veľké baby, juniorky, no tak sme sa išli kúknuť a pani učiteľka, no tak ona mi vlastne ukázala video aj mamine a strašne sa mi páčilo, no tak som začala chodiť, no keď som začala chodiť, nebolo to boh vie čo, ale keď som sa takto rozbehla, no tak je to super, aj súťaže ma strašne bavia. Aha, no vidíš, super. Tak fajn, hlavne, že si sa našla v tomto. No a ty si vlastne najmladšia, ako som sa dozvedel, z celého klubu. Tak ty, prečo? Kedy? Kto ťa nahovoril? Ja sama, lebo ja som tancovala ako malá doma, som sa otáčala také veci. No tak začalo ma to ako keby baviť, tancovanie. Uh-huh. No a kto ti povedal o tomto klube? Ako si sa sem dostala? Lebo iné je niečo doma tancovať v obývačke, na koberci pred televízorom a niečo iné je potom niekde prísť, sa prihlásiť. No, my sme najskôr v tomto klube nevedeli a keď som mala nejako 4 roky, sme sem prišli, taká som bola mladšia od všetkých. Uh-huh. A hneď sa ti to zapáčilo, to, čo tu robili, že si to aj ty chcela, hej? Áno. Dobre, no a najstaršia z trojice? No tak ako ja som sa sem zapojila... No, ja som rada tancovala strašne doma, veľmi rada. Ja som začala tak tancovať ako hip-hop sama. A mamina ma za to chválila, no ako inak. No ale potom, ja som chcela strašne veľmi tancovať, no tak mama povedala, že by ma niekam prihlásila. A našlo to niekde, no tak ma sem prihlásila. Začali sme tu tancovať nejaké také, no ešte také pre mladších. No ale potom sme tu začali tancovať teda tie latinskoamerické. Mm-hmm. Takže ma to tu veľmi začalo baviť a zatiaľ som tu. No a to je dosť veľký rozdiel hip-hop a nejaká latina alebo štandard, nie? Nie, nebolo to? Áno, je to dosť veľký rozdiel. No a napriek tomu ťa to bavilo, keď si sem prišla? No, išli sme na to postupne. Aha, aj tak, že to bolo také skôr pedagogické, aby ste ich neodradili. No dobre, tak teraz mi aj vy porozprávajte, čo všetko už máte za sebou, čo ste dosiahli, kde ste boli, čo ste povyhrávali. No tak my sme boli na súťažiach majstrovstva sveta, som sa dostala do štvrťfinále, bola som jediná v Prahe v top hotel, som bola jediná z tejto skupiny, som bola tam jediná tancovať na majstrovstva sveta, inší šli do Martina a potom sme boli v Ostrave, v Detve, potom sme boli vo Zvolení, to bola naša prvá začiatočnícka a boli sme v Brezne a podobne a povyhrávali sme veľmi dobré miesto. To je čo? 6., 8., 10.? No, ja som zatiaľ povyhrávala 2 piaté miesta,
jedno šieste miesto, jedno siedme miesto a najlepšie bolo zatiaľ piate miesto, ale z jedného šiesteho som mala ísť do tretieho. No tak, Kajka, ty si služobne najstaršia, aj keď si teda vekovo najmladšia, tak pravdepodobne máš najlepšie ocenenia. Tak ty čo? Čo máš? Aké diplomy a medaily? Majstrovstvami sveta začne. Najskôr prvé miesto som mala v Detve, potom sme boli v Ostrave, tam som vyhrala druhé miesta a dve tretie miesta. No tak som mal pravdu, že máš lepšie ocenenie ako... To tretie miesto bola na majstrovstvách sveta. A dokonca na majstrovstvách, čiže vlastne si najlepšia, tretia najlepšia na svete si. No a najstaršia teda? No tak ja som mala také najhoršie miesto šieste. No a to som vyhrala v Bratislave. A bola som teda v Bratislave, Brezne, v Martine asi sa mi zdá. Detva? V Detve. Ostrava. Ostrave. No to je asi všetko. No a na tých majstrovstvách? Teda ty si... Majstrovstvách som sa dostala do štvrtfinále. Štvrtfinále. A na svetovom pohári do semifinále. Do semifinále. Dokonca mala šancu postúpiť aj do finále, len sme už museli odhlásiť vzhľadom na to, že už to bolo... Ten čas, hej, po tretej. Po tretej. Všetci boli unavení, takže mala šancu postúpiť aj do toho finále, ale hádam o rok, vyskúšam ešte raz. Áno, veď v podstate stále len začínate. Očividne teda diváci vidia v tejto chvíli, že ste už vy väčšia skupina ako tie deti pred chvíľkou. Teda nejde sa vás pýtať, kedy a ako ste začínali, ale čo ste to za skupina, čo ste to za združenie v podstate? No, takže my sme skupina Modern Lad a venujeme sa teraz momentálne už street dance, ale tancujeme v kategórii dance trend pop, na ktorej, s ktorou sme chodili aj na rôzne súťaže. Tak fajn, a ja verím tomu, že v tejto chvíli pred televíznymi obrazávkami od 40 a vyššie nikto nepochopil, čo si povedala, tak trošku to priblíže, čo je to ten dance floor, pop a tak ďalej, čo je to za tanec, no tak asi ľudovky to nebudú. No, je to skôr zamerané na moderné tance, podobné ako hip-hop alebo niečo také. Dobre, takže v tejto chvíli aj diváci vidia vás, ako tancujete nejakú zostavu. Tak zišli ste sa takto náhodne teda v tomto klube, alebo už máte niečo spoločné, teda niekde ste už pôsobili? No, toto sme začali takto a chodíme po súťažiach rôznych. No a koľko už takto spolu trénujete a teda chodíte po súťažiach? Asi tak približne 2 roky. Dobre, a máte teda nacvičené nejaký tanček, alebo je toho viac, ako má, no, možno celé momentálne pásmo? Momentálne máme 3 zostavy a štvrtá sa ešte dorába na budúci rok. Čiže to až o rok, no vlastne to je už o 2 mesiace, hej, že by ste mohli s niečím novým prísť. Fajn, tak čo a kde teda všade chodievate? A nemyslím len súťaže. Tak, naša prvá súťaž bola v Bratislave, tam sme sa umiestnili hneď na prvom mieste. A potom sme boli dvakrát v Leviciach, tam sme obsadili tretie miesto a druhýkrát tretie miesto. A boli sme na svetovom pohári v Ostrave, kde sme obsadili taktiež prvé miesto. A minulý rok nám unikli majstrovstvá Európy o jeden bod. Prečo? Kto bol lepší ako vy? Tam sa to väčšinou hodnotí na body a nie že na miesta, takže tam bol potrebný počet bodov na postup na majstrovstvá. Je tak, že...
Takže ešte ste, neboli ste jedna. Ale teraz už je o pár mesiacov zase viac, tak už ste zase lepšie, tak hádam, to na budúce vyjde. Mhm. No a chodíte teda len po súťažiach, nikde nevystupujete, len tak, akože na... Vystupovali sme tu v Žarnovici na Dňoch mesta, aj na Dňoch detí a na takýchto rôznych príležitostiach. Mm-hmm. No a povedz nám, alebo teda tým, ktorí by možno, a teraz, ktorí sa na nás dívajú, tak čo by si im povedala, aby sem k vám prišli, alebo možno, čo je na tom opačne ťažké, že teda, aby takýto a takýto nechodili, lebo? No tak je to dosť zamerané na koordináciu a človek musí mať dobrý sluch na to, aby počul tú hudbu, aby išiel do hudby. A je to dobrý kolektív a zabávame sa spolu, aj na súťažiach panuje dobrá atmosféra, takže... Čiže to nie je len o práci, hej, že... A kondička? Nemusí mať kondičku, keď chcem takéto niečo? No, musí a máme rôzne sústredenia, kde ju vylepšujeme. Výbavy, okrem toho, že tancujete v tom spoločnom kolektíve, máte aj nejaký spoločný tanček. Čo to je? O čo ide? Áno, my tancujeme také dačo do hip-hopu a street dance-u. Uh-huh. No a to ste už aj predtým akože tancovali, alebo ste sa aj kamarátili a následne ste prišli sem to vylepšiť, alebo to ste sa vyslovene tu k tomu dostali? My sme kamarátky už cca 2 roky. A vlastne my sme začali tancovať najskôr tie skupinové a potom sme si povedali, že chceme aj niečo viac. Mm-hmm. Tak sme si povedali, že budeme my dve tancovať, akože to duo. Mm-hmm. A vás také ako latina alebo štandard, to vás veľmi nebaví, hej? Nie, to je také viac pre tých dospelých a starších. Dobre, no pred chvíľkou som sa pýtal, teda, že chodíte, a kde chodíte vystupovať, ukazovať sa, chodíte aj vy ako takáto dvojica niekde? Aj po súťažiach, aj po rôznych vystúpeniach, exhibíciách? Áno, my chodíme aj po súťažiach, teraz sme boli v Ostrave na tých majstrovstvách sveta, tam sme vlastne skončili prvé a potom sme boli v Leviciach a tam sme skončili vlastne štvrté. Mm-hmm. A chodíme aj vystupovať ako na Dni mesta Žarnovica a aj takto po rôznych. Súťažia. No, čo je na tom ťažké, na tomto štýle, to, čo vy tancujete? Môže to hocikdo tancovať? No, väčšinou nie. Musí tam mať človek dobrú kondičku, väčšinou aj dobrú postavu, lebo tam sa to aj hovorí o tom, ako tí ľudia vyzerajú aj takto, ale musí tam byť aj tá zábava hlavne, aj daktoré prvky sú ťažšie. Musí tam mať človek takedy aj ohybné telo, ale keď sa to človek naučí, tak by to mohol robiť aj každý. Uh-huh. A je to, ja ako laik si predstavujem, že sa teda hýbem samozrejme do rytmu, ale sú tam nejaké predpísané vyslovene prvky v tom hip-hope? Nie, alebo nie je sú. To také free všetko? Že... Áno, je to vlastne free. Hip-hop je o tom, vlastne to vzniklo v Amerike a tam sa vlastne robili tanečné súťaže, ako také na ulici a takto, takže nie sú tam žiadne také prvky. Uh-huh. Ty okrem toho, že tancuješ skupinovo vo dvojiciach, tak ešte tancuješ aj solovo. Čo to je za tanec? Má to nejaký názov, alebo je to teda nejaký štýl? No, sú to výrazové umelecké tance. Uh-huh. A je to vlastne aj to také pomalé, také ťahavé a také... Väčšinou sa tam doberá smutná pesnička. Je to také proste, že rozprávate ako keby tancom, rozprávate nejaký príbeh. Uh-huh. No, ale dosť mi to k tebe nejde, pretože pred chvíľkou sme sa rozprávali, že tancuješ hip-hop, čo je teda mm-hmm. asi úplný opak. A teraz toto, ako si sa k tomuto dostala? Neviem, ja som akože najprv som tancovala akože to solo. A neviem, proste, my vyberali sme, že aký štýl tanca. A ja som vlastne nevedela, lebo mne sa takýto sa mi páčil, takýto sa mi páčil a proste nevedela som nájsť ako keby ten správny smer. Uh-huh. A potom som nejako tak na YouTube pozerala, že aký teda by som mohla ten štýl tanca tancovať. A vlastne to mi tam vyskočilo a mne sa tak strašne akože zapáčilo. Uh-huh. Tak v tomto potom... si sa našla, hej? Uh-huh, hej. Tak potom sme akože s maminou volali pani učiteľke, že vlastne toto sme vybrali a tak.
Asi ťa to baví, teda tento štýl tanca, inak by si to nerobila. Teda ty tiež chodíš, bola si na nejakých súťažiach, na nejakých vystúpeniach? Áno, bola som, my vlastne väčšinou chodíme tak, že keď ide skupina, tak idem aj duo, aj solo na nejakú súťaž. Tak vlastne som bola s babami v Leviciach, aj v Bratislave. Na obidvoch súťažiach som sa umiestnila na druhom mieste, ale so zlatom. Takže vlastne som mala druhé miesto, ale mala som počet bodov na zlato. A vlastne potom, keď som bola v Leviciach a v Bratislave, tak som sa dostala na Európsky pohár do Siofoku v Maďarsku. A tam sme išli akože na 4 dní, tak si aj oddychnúť, aj zatancovať. Veľmi sa mi to páčilo. Ako to dopadlo tam? Na 4. mieste som bola. Aj na 4. mieste. No tak krásne, no vidíš. Tak gratulujeme. Thank you very much.